Práca na čerpacej stanici. Keď som prijal prácu na čerpacej stanici na okraji mesta, nečakal som nič zvláštne. Chcel som len rýchly zárobok, nič viac. Pozícia nočného pracovníka sa mi zdala ideálna. Pokojné prostredie, málo zákazníkov, pokojná noc. Navyše stanica bola vzdialená, mimo hlavných ciest obklopená lesmi a nekonečnými poľami. Ideálne miesto pre niekoho, kto potrebuje trochu pokoja. Ale ako sa hovorí, nie všetko je také, ako sa zdá. Prvý večer prebiehal normálne. Starý manažér, pán, Novotný, mi dal pár základných inštrukcií a povedal: nepýtaj sa veľa otázok a keď niečo uvidíš, jednoducho si hľadaj svoju robotu. Zasmial sa, ale ten smiech bol iný. Nie úprimný. Skôr niečo medzi nervozitou a varovaním. Nechápal som to, ale ignoroval som ten pocit, že niečo nie je v poriadku. Stanica bola stará, ale fungovala. Staré kovové police sa prehýbali pod ťarchou lacných potravín a občerstvenia. Vo vzduchu bola zmes benzínu a vlhkosti, ktorá sa ťahala z okolitých močiarov. Svetlá na parkovisku tlmene žiarili, ako keby ledva držali energiu. A ten tichý bzukot elektriny vo mne vyvolával neustály nepokoj. Prvých pár hodín bolo bezproblémových. Pár zákazníkov, väčšinou kamionisti na cestách alebo miestni, ktorí si kupovali cigarety a pivo. Avšak, keď hodiny ukázali polnoc, atmosféra sa zmenila. Pán Novotný ma pred odchodom varoval. Od polnoci platia iné pravidlá. Hlavne, nikdy, ale nikdy neotváraj zadné dvere. Po polnoci bolo zvláštne ticho. Žiadne autá, žiadne zvuky z lesa, dokonca ani vietor sa nehýbal. Človek by čakal, že tu bude aspoň občas niečo počuť, ale nič. Iba stála, ťažká tma a ten zvláštny pocit, že ma niekto alebo niečo sleduje. Bolo 00:45, keď som počul prvý nezvyčajný zvuk. Na stanici bol malý zvonček, ktorý sa ozýval za každým, keď niekto vstúpil. Tentokrát sa však zvonček ozval, aj keď žiadne dvere sa neotvorili. Postavil som sa, pozrel na kameru pri dverách, ale nič tam nebolo. Len tma. Nervózne som to prešiel očami a vrátil sa k svojej práci. Niekoľko minút neskôr sa to zopakovalo. Zvonček. Znova nič. Tentokrát ma zamrazilo. Cítil som, ako mi cez krk prebehol chladný pot. Pohľad som mal upretý na monitor, ruky sa mi chveli, keď sa zvonček ozval po tretíkrát. Srdce mi bolo rýchlejšie, než by som bol ochotný priznať. Pomaly som sa vydal k dverám a opatrne vystrčil hlavu von. Opäť nič, len tma, ktorá sa zdala ešte hustejšia než predtým. Ale niečo bolo iné. Z tých tieňov, ktoré sa rozprestierali za stanicou, akoby niečo pulzovalo. Niečo nebolo správne. Vrátil som sa do budovy, ale dvere som radšej zamkol. Očami som prebehol celú stanicu, hľadajúc nejakú odpoveď. Potom som si spomenul na tie zadné dvere, o ktorých pán Novotný hovoril. Musel som sa pozrieť, aj keď mi hlas v hlave hovoril, aby som to nerobil. Stál som pred nimi a cítil som, ako mi srdce búši v ušiach. Dvere boli staré, pokryté vrstvou prachu, ako keby sa ich nikto neodvážil otvoriť roky. Chcel som sa otočiť a ísť preč, ale niečo ma tam držalo. A vtedy som to počul. Tiché, škrípajúce zvuky, ako keď niekto prechádza prstami po drevenom povrchu. Niekto alebo niečo bolo za tými dverami. Nevedel som, čo mám robiť. Škrípanie pokračovalo a teraz to znelo. Ako by sa niečo alebo niekto pokúšal dostať dnu. Stál som tam, neschopný pohybu, keď sa ozval nahlý zvuk klepania. Prvýkrát, druhýkrát, tretíkrát. Mohol som cúvnuť, utekať preč, ale čosi ma ťahalo k tým dverám. Možno zvedavosť, možno len hlupý inštinkt. Alebo to bola nejaká sila, ktorej som nedokázal odolať. Opatrne som položil ruku na kľučku, no v poslednej chvíli som sa zastavil. V hlave mi znelo varovanie. Nikdy neotváraj zadné dvere. Zastavil som sa, odstúpil od dverí a rýchlo sa otočil.
Už len myšlienka, že by som ich mohol otvoriť, vo mne vyvolávala neznámu hrôzu. Vrátil som sa k pultu a pokúsil sa sústrediť na prácu, no moje myšlienky sa stále vracali k tým dverám. Zrazu sa dvere na stanici rozleteli. Prudký náraz vetra dovnútra priniesol studený chlad a ja som sa otočil. Do miestnosti vstúpil muž. Mal na sebe staré, zaprášené oblečenie a bol zvlášť nepokojný. Jeho pohľad ma okamžite pribil na mieste. Bez slova prišiel k pultu, položil na niekoľko mincí a ukázal na cigarety za mnou. Pomaly som mu podal balíček a vzal mince. Po celú dobu mi nespustil oči z tváre. V momente, keď som mu vrátil drobné, odkráčal k dverám. Zastavil sa len na okamih, pozrel sa na tie zadné dvere a potom vyšiel von. Keď zmizol z dohľadu, uvoľnil som sa. Snažil som sa presvedčiť sám seba, že to bola len náhoda, že ma to len vyľakalo. Ale znepokojenie sa ma držalo ako temná clona. Napadlo mi zavolať pánovi Novotnému, ale bolo už príliš neskoro. Kto vie, či by mi vôbec zdvihol.